Daj mu tohto, ja som to z... Nemám Majku. A ideme si zahrať Verity Horror. Poďme na to. Nebo sa teleportujeme. Hra 1. Kam to, čo mám tam dole? Prečo mám Verity banana, Verity baseballku? Banana. Nemám 8 robuxov. Nemám 67, si nič sa nedobá. No dobre, zobudil som sa, tak som sa nezobudil. No stávaj. Kde si, ty máš asi vedľa postavené. Dobré ránko. Prečo sme spali v jednej posteli? Ty kokos, počekám. Nie som gay. Kámo, tak to robí. Ale máme gaming setup. Jak sa to dobre. To tam ho niekoho. Máme sa ísť nájsť. Ty tu mám 50 patové. Kámo, čo je za grafika? Nájdi niečo na jedenie. Jablko. Mám jablko. Zjedli sme jablko. Nie, chladničku není. Ty už nemáš, už som želol. No dobre, tak sadni. A ešte niečo mám na jedenie? A kde? Kámo, auto. Počkaj, my sme hladní, že ako vyzerá to, ako sme kújem, no ale sme hladní, hľadaj. Ďabko. To ja mám. Počkaj. Čo by robilo jednu na záchode, prosím ťa? Kúňa, bej tu. Musíme ísť na večko, kúňa. Tu je večko, tu som už bol. Kámo. Treba mi pomoc! Obsadené. Jaj, ty vole. Sedem ťa. Tak dobre. Au, ja som budú dvojť. Ja mám problém. Ja som budúci dvojť. Pomoc. Je to na tebe, no. Odpovedz dverom za teba, ja tu. Asi taký menší problém, no. Pomoc. Ja dvere. Jak som tie dvere prečo za tvoju? Jak som zase, no dobre som roku. Nič sa nestalo. Máme odpoveď za dverom. Dobre, to byť dvere. Áno. Ty vole, kobičady moje. Ja to je Alekpas. Dobre, otvoríme. No dobre. I'm Verity. Nothing. I know everything. Tak, to je skvelé. That's cool. Na dobre, to spáme mi. What's your name? Veď teraz to padlo. Aha. Hej, čo sa stalo? That. I know everything, that's fine. Okay, whatever you plan to do. Počuj sa tak. Go to the city market. Jak som to volal. Teraz, to je cool. Ja bol. Ja som to počul. Dobre, čítajte, nie sa to nechci. Gulička! Gulička! Dobre, počkaj, ona nás... To není futbalka. Kde je moja gulička? Počkaj, poď za mnou, lebo ty tú guličku máš. A tu gulička, poďte sa... Nebudú sa guličku. Kde je gulička? Ty vole, počkaj, musíme ju zobať s nami. Tak počkaj. Gulička, no dobre, máme guličku, tak počkaj, teraz asi taký je voľný pád. Dobre, musíme ju napchať do auta. Dobre, stačí ju tam napchať, ja sa živím. No dobra, teraz si sedí. Tak gulička možno pôjde na ísť. Nasledujeme naše Lambo. Kam čo Lambo, kde je? Počkajte, idem sa povedať. Ako to sme... To je pekné. Dobre, gulička. Toto je 24/7. To nie je len, to je 24/7. Dobre, chceme donuty. Verity donut. Ach, nie, ja Verity na svojím doha. Zase Verity nosil. Páčia sa mi ten modely, kámo. Ja myslím, ja som... Dobre, ja sa... Ja dobrý deň. Áno, jesť. Čo tu ma sa vylo? Hello, I'm Verity, your personal helper friend. Ask me anything. I know everything. If you have any questions, I will answer them. Chat? A neviem, mám to ukážu. Či odpovedá správy, neodpovedá. Dobre, neviem, čo napísal. Aha, prečo je to podobnou? Prečo je leba správa podobnou? Dobre.
Food stand. A to nie food stand. Gdzie owocie? Zobaczymy. Bo to są fabriczki, akože co mám maľovať? No dobra. A budeme maľovať dneska, no. Hej, Go to market. Ja neviem, kde je. Dobre, stačíme, nevadí. postav. Tak dobre, kam ideš? Ja tu mám market. A počkaj, hej, kam ideš? Haló? Áno? On má bráňovský dres. Ja to vidím, ale ja neviem, čo to? Market. Tu nemáme byť. Neymar. Dobre, tak som tu v ňom. Robíš? Čo ona chcela? Písala, že máme ísť domov. Ja mám Do auta. nejak pomoc. Nejakladne bazilský týpek. Čo? Nejakladne Tak to bazilský. skočil, čekaj. Verity, tu ho máš, ja neviem čo s ním, počkaj, ho bugnem. A ja krádnem. Ja ty kladni, ja som Počkaj, ho bugnem a lampu, ho bugnem, ja potom bugnem. Má, všetko. Tie papíry nejde zobrať. Ty vole, a počkaj! Nejde zobrať. A kde máme Verity a čo mal byť tu s týmto bazilským typkom? Napadali? Nasadám! No bazilský typek ma neviem. Ich sa nazvali. Tak. Počkaj, naša guľa. Zabol našu guľku. Verity. No tak dobre, máme kľudný život, ja idem spať. Ja neviem, čo ty chceš robiť, čo sme vzali, ja chcem spať. Dvere nejdu zobrať. Dobrú noc. Idem spať. Spať. Aj Landik chce spať, to je Square. Landik Square don't need. V jakom jazyku to mám prosím, povedzte. A Anglicko, Spojené štáty, je to cestina. Can you hear me? Yes. Good. A počujem ťa. A prečo ťa vidím? Do you trust me? Áno, trust you. God think. Áno, dáva ti hovor. Do you want to see something? Nechcem nič vidieť, kamo. And so... Will you remember this? Budem si to pamätať. Bude to ako video. A devil human zmizol. No, toto je... A to je západne, toto spísi. OMG. To je Verity horúha podoba. Vyzerá cute. Ja neviem, čo robím, a čo robím. To je jeho druhá podoba. Ktoré on povie, ale dá sa mi, že to je jeho druhá podoba. Ja neviem, či to je jeho druhá podoba. Alebo len niekto, kto má prísť. Tu to bolo. Čo je tam? Poď Tu je guľa. je tam. Kde? To je naša guľka. Strom, aha. Sú dostrel. No, zľakosť. Toto je tu, to nebezpečenstvo je tu práve za našimi dvorami, preto to radšej zatvorím. Dobre, nechajte ma, idem spať. No nie, na to, to poschodie tu hore na niečo bude. To verím. Ešte ideš spať? No teraz, Quero domíl. A ja idem Quero domíl. Hľad 2. Ja, dobre, konečne môžem sprintovať. A čo, ja už som hladný, smedný, mám lobuxy. Ty vole, jumpscare nemá tu. Nemám majka. Ja, ešte už. Niečo príde za 3 dní, už je toto tu. Nemyslím, čo príde. Myslím, že som menší. Každý je ten, my sme také isté whisky. Sa mi dá. Pepper, should I make this house? To sú moje peniaze. Dobre, ja tu sú šipky. To je auto. To je naša pláca. Tu je market. To je naše jedlo. To je stôl. A to je... To vybrať. To je kečup.
Dobre, Áno, ketchup. idem do práce. Počkaj. Kde to vedie? Landix? No. Poďme. Nejdem. Poď za tým ketchupom. Počkaj, ja tu už o niekoho spal. Je to family friendly, že môžem tam prísť na video. No, tam niečo bude. Nie, asi, ale asi, hej. No, tam je čápek, jo. Teraz to není možno vidieť na YouTube, ja neviem, to uvidíte, čím YouTube na to povie. Ketchup len. Áno, Ketchup. to je ketchup s textúrou, ako to má textúru? To je tá textúra granit, alebo jak sa to volá. To je proste granitov ketchup, áno. To je presne to, čo to je. Ketchup bol v starej krvi. Ne, to je ketchup v tvári, ne, prídeme do pačovacej, vieš čo? Vum. Nás pačovník vystrasený, čiže my nemáme tu pačovať, tak ako jak mám zaobiť, daj dlhá. Kámo, vlastne tú sračku zabil tá naša žltá sračka. Ne, dobre. Ja, prečo je to také ťažké? A to mám nosiť sem. Do auta. A za to mám platený. Za to, že to iba prekladať do auta. Makaj. Ja späť, som to zabudol. No dobre, tak ty tu pačuj, ja si skočím do vedľajšieho obchodu, ktorý by mal byť tu hneď blízko. Ja počkaj, to ja musím ísť s autom, než som vôbec setrný, vôbec to nám úplne nevieš, aký by to bolo cez cestu. Tak počkaj. Je tu nový obchod. A nie, to je Robux, to nič. To je hacker. Dobre, no páči mi, že tam ten okolo jeho zmizol aj tam na miesto neho strom. Jak si kúpim tú vodu? No ja on to sa rozprával o tom, čo sa stalo včera. Čo? Jo, prečo sme minule včera utekali? Musím vysvetľovať, že nás zaznádal stropek. A čo keď chcem jedlo? Skončila práca už. Jedlo nepredávate? Tak si dám fiačko. Kurva. Treba ísť domov. Áno, toto je aj domov. Už tu nehľa žiadna hudba. Už je tu len počas. Ty kokos, som sa dostala tej zlotej gule. Jak sa napije? Ja skôr díka, asi to by to zmysel. Dobre, tak som sa umil. Aj napil. Ježiš. Že sa to... No sa to... Musím spať? Niečo... Vypadá tom oknom. Tak ešte raz. Eten, som back. Som vypadol oknom. Už nepíše ani moje meno. Čiže ja som. Lindy. 2 dni ostávajú. Something's coming these days. Musíme niekde kúpiť nejaké balíka. Počkaj. Čo? Ja idem makať, ja sa vám. Jo. Obchod tedy. Tak bol. Dobre, hlasová sa tu stále. Policajti sú tu. Kamo? Vieš čo? Ja idem oknom. Ja idem do práce. Nechoď dole. Ja som išiel dole. Dobrý deň, pán policajt. Good morning, are you Alan? Počkaj. Yes. On ďalší zmizol. We are looking for a man who sells fruit near the... Did Nemil? you see him yesterday? No, aby ho nevideli. Yes, yesterday I bought fruit. Be careful, people are near the desperate. Dobre, zmizli už 2 ľudia. 2. Lebo keď pôjdeš zase sa niečo zadeje.
odešla policia. Poďme makať. Áno. Tam na to. A to je blbé, on nás... A čo nás zaplatí teraz vlastne? Za našu prácu. Čo? Počkaj, dostal si zaplateno? Hej. Á, dobre, čiže tu zmizne človek, ktorý toto tu vlastní a je všetko v pohode, aj tak. Čiže on ti to dáva. Či to tam tak Kto to zostane? nedáva? Nie to? Ale máš spoločný účet alebo oddelený? Oddelený, neboj sa. Koľko máš? Počkaj, mne jebe, počkaj, musím stať. 35. Ja mám 101, dobrá. Teraz som kúpil už aj jedlo, vieš, lebo my sme hladní. Ja mám ešte v pohode. Hamburger také. Ale počkaj, ja. Ja mám zase pol hodiny, až tak vyjde. Toto video vyjde asi tak v sobotu, sa mi zdá. Toto video bude predpísané. Nebudem doma. Kam tie boxy ubývajú? Ne. Ne, my budeme bez boxov. Šrány sa pripočítajú. A sú aj na druhej strane. Ja myslím, že to. Vidíš, to tam... A to bude teraz je to vlastne konečná doba. Je dva večer. To je to na 0-0. Celé dní popačujeme môj smutný život. Čo? 2 ráno? Čo to dáva? Večer. Hej. 3 p.m. No? No. Je to 0-0. Ja som hovoril, že 2 večer bolo. Teraz je 3 večer. No, dobre, ja som nepochopil. Môj box. Čo nabok tú Ne. My nemáme... You are the brat. Čo to dá? Nie si na to smedný alebo hladný? Ja mám 18% do smedu. No tak vidíš ten problém. Kde si mám kúpiť vodu? Doma sa napiješ polodíka, kámo. Tu sa kupuje iba jedno. To tam nejde kúpiť. Tu hovorím, že tu sa kupuje iba jedlo. Som si... Kamo. Dobre, ja už idem doma, musíme to nejak zabezpečiť. Počkaj, zadný vchod. Ne, treba vchod. Musíme si nejak zabezpečiť, ale ako mi povedz. Mám skácať stolmi doma, alebo čo? Nejde. Dobre, noc. Zajtra je nás posledný deň, kámo, ešte sa napijem, pospaním. Počkaj, si môžeme... Tak dobre, môžeme do chodničky. No spadlo. No, tak to je skoro, to nepadajú oknom. Mám okna. Bustani. Vejti, nechceš nám niečo povedať? Pýtame sa Vejti. Dobre, ignoruje nás, počkať. Hej, nakoniec, na toto odpovieš. Dneska tu čo príde svat? Ja už máte sa pozrieť okno. Nič. Nič tu není podařilo. Všetko je normálne. Telka. Okolo domu. Čo? Okolo domu sa choď kúknuť. Je tu všetko čisté. Ty poviem, že ten čapek tam je stále... Nie, tu ten čapek. Nie. Alebo na druhej strane za A. Počkaj, tu máme elektrinu, tá tu nebola, alebo bola. Ja som ani. Tak znamo... Už som dostal flashbang. Dostávam flashbangy. Nie, to keď beháš, chápeš. Aha. Ja sa idem pozrieť do toho marketu, či tam je všetko v pohode. Haló? Je tu ten čapek? Kamo, oni už mysleli toľko veľa Freddy Fazbear zmizol. Aha, aj tam ten zmizol. Aj predajca zmizol, je tu iný. Nestredajú sa náhodou. Tu je na zemi. Missing. Aha.
No. Na čo sú asi peniaze? A ono to... A pýtam, na čo sú peniaze? No, nakupovanie jedla. Ale on nič nevie o tom, čo on... Dobre, tento nič nevie o tom, čo sa stalo tomu minulému. V škole. To je najlepšie, čo chceš počuť. Tu tebe niečo zistiť, toto je iný, to je nový. Prečo tu dve, keď tu tie dve nie sú? Dobre. Ale bacha, myslel Freddy Fazbear. A tam, ja neviem, vyžádaš pedať, čo som zabudol, jak... Počkaj. Idem do pláča, dobre, počkaj, na čím počkať. Dobre, musíme sa nejak zabezpečiť. Ale ako? Neviem. Nejak musíme zaliať Júka. Skáč sa stôl, neviem. Sekáva nie je tu nikde. Keď poviem po ceste, asi nebude tu sekáva po mňa. Dnes to musí byť. Lebo tu tento stôl nám zmizol zahať, nie? Počkaj, sú tam stále okna. Bo nebolo na stope tam hore úplne okna, nie? Jo, bolo. Čo tam je? No, nic tam není. No, Je hore na hore nič není a neviem, kde všetká zdravé. tak ja piči, máme sa nejak zastávať, no ale objednám na počítač. Počkaj, počítač. Nastav to, ja som tu stavil kaksu. Fakt? Áno. Počítač sa kupuje? Ježiš, na to sú tie kurvené peniaze. Koľko stojí? Ja mám. Zabezpečil som okna. Vidím. Na bok. Som ja kúpiť. Kúpil som kamery, a teraz je to na teba, ja opäť peniaz nemám. Ja som zabezpečil úplne všetko. Dobre, koľko je hodín? Ja si pôjdem na chvíľku do práce, ak niečo ešte zaobím. Tak, shop. Shop. Tak, kúpim tu alarm, Kľudne môžeš, musíme sa zabezpečiť. Prečo? alebo senzor, lock na dvere, A počkaj, nelokni ma teraz. Ja už by bolo, keby si ma tam teraz lokol. No už je noc, už nemôžem pracovať. replace the original door with kúpim alarm, Dobre som Luka. kúpim No tak sa nám dobre svieti. senzor, Ťažko? kúpim Koľkých peniazí? backpack, Backpack nie na nic. baterku, kúpim asi to všetko. Choď si, ja už viac nemám. Ja už nemám asi veď. Máme tu alarm, tak, hej? Bez pohode máme. Fy, hej. Choď, keď chceš. Neodpovedá mi na moje otázky. Ja som tu stavku axnu. Nemusia si mi ju vypínať. Tu si musím pozrieť, koľko máme kabel. Ona sa sama vypína, ja som mu musel zapnúť. Senzor. Tu vidíme v tej zelenku. Ja pozerám práve tie veci. Ja nemám. Máme spať. Ja si maximálne kúpim lanterna. A ja mám. No, prečo daješ angličky, kámo? To video má 23 minút. To je video, ktoré potrebuje sa proste Tak bestil. pracovať, kámo, na bok. Stále sa to tam neotvorilo, nič sa asi nezmenilo, ne? Vonku je nové, veď sa potrebujeme napiť. Neviem, jak si ty napil. Napil som sa, nie do marketu. Dá sme sa do marketu. 18 toho pána. Noví ľudia zmizli. No, to je smiley face. Tu tento, neviem, tu bol nejaký noob, bacon, tu zase ten tu bol. Freddy Fazbear, nejaký cápek, jo. Nič nové. Na obchode to odtiaľ. Taká to tak zajímavé. Ja, moje kríže, no dobre, poďme pracovať. Ja som nejedla ten box. Si mám... Páči sa mi, jak tá vejty úplne sklápla, nevie čo mám spávať.
Viem čo hovoriť, ja neviem čo mám hovoriť tomu. Kamo, ja ani ja tu. No aj proste. A to video. Ja vytvoril som akám, ja neviem čo mám Najviac. hovoriť, ale text nie hovoriť. Toto video bude najviac proste populárne. Ísť, ja som na to dávke. Najmenej populárne. No ani uvidíš. 300 miliónov dolarov. Hej, Mr. Beast hore, ne? Áno, Mr. Piedora. Dobre, môžem rozprávať tak, lebo on nám nedal přes obko, není babus. Nie, pán tam povedal. Pán Mr. Beast hore. Digo, ja ťa utiam, to som nevedel robiť takéto. Počkaj, tam môžem už bať box, musím tu bať. Pán Trampolina. Musím presunúť. Predstavíš, kakú obrazovku, keď mám každú vystrašiť. Keď neviem, ja mne chýba asi tá dvojka na konci tých obuchov na to. Lebo ja neviem obuch na to, ale... Chýba mi. Jedna zúčne od by som vystrašil pána. No, majka. Škoda. Ja, tak ja sa nevystraším. Ak to je, tam by sa zobáčil, počte, že Mr. Beast. Ja počujem, aby sme dali veľký upgrade. A ja ne, hore. Kamo, ale ja sa iba čo je v tom boxe. Lebo ja keď proste nosím ten box, neviem nikde vyskočiť, vole. Počkaj. Turba more, ne? Ja držím aj len ten môj box. Ja ti zasvietím na On pár. mi stačí 200. Ty máš 200 už? No, ja mám ešte jeden bod, dnes mám 200. Something's coming today, something's coming today. Na koľko? Ja len 120 budem mať. Pane Bože. Ja viem, ja nie som ten... 201 mám. Bude noc už. Idem už domov. No ja už vidím na oboch hviezdy, tak viem, že bude noc. Dobre, idem domov. Pekný hovor na poste, že 30 minútiek, lebo na to máme 30 minút. Napijem sa. Aj vy sa napíte. Keď budete takého čau. A ideme. Čo mám kúpiť? Noc. Kurva. Ja neviem. Lepšie dvere. Kamery som tak- kúpil. Ja by som do cetu chcel, no. Hej. Co mám? Hej, tu. Počkaj, ja budem písať po cesočky. Ale otvorí. Tak čo mám kúpiť? Alarm? Ale už máme, ja neviem, čo si viac. Ale neviem, čo tu ešte stále ukazuje. Tak ja neviem, lebo ja neviem. Dobre, pani sa opäť začať, ja sa chcem na to pozrieť. Ale aha, ty to vieš vylepšiť, dobre. Okna. Ty si vylepšil okna. Tak cez okna sa Ty učiť. vylepší dvere a ešte na čo, neviem. Ty vylepší dvere, keď ide... Prečo nevieme ísť na atik? My by sme potrebovali atik asi, ne? Tak počkaj, dvere kúpim, ne? Vylepšíme. Dobre, vylepším som dvere. Ale vieš, už nemá. Dobre, ja sa idem napiť asi. Chod sa opiť. Schováme sa na skrine, ne? Podľujíme to. A mne sa iba prečo nám zatvorí atik. Atik nám otvorí ten blík. Kurva. Čo sa stalo? Pozrám. Senzor. Senzor nič neukazuje. Klasický normálny školený senzor. Abo. Niečo sa nachádza v dome. Čo sa deje? Pozor! Choď bez počítača, vykopol tu dvere. Stenu normálne späť. Uteč. Ako? Ja utekám, čau. Otec, Rýchlo. uhni. Ja neviem ujsť. Ja tu... Neď kolesa ti... Kde máme kolesa?
Hľadaj kolesa. Kámo. Ja nič nevidím. Lanternu máš. Ale to je úplne na prdel, keď chodím. Ja musím chodiť, lebo ja To nevádzem. je tu fialové, tu je guľa fialová. To je jedno, nehám teraz toto. Kože fialová? A to je lovitý. Nevidím. To je lovitý. Oni majú rôzne veci. To bol sanity. To sanity, nie sanity. Rarity, sanity. Ja by ti mala ako... Kde si spolku tie kolesa? Kam počujem mi len tak kolesa mi povedz. A potom tak, mám koleso. Au, čo mne? Mám nebe. Nie. No, Ja mám tiež koleso. myslím nám to zbíja celý dom zatiaľ, keď ti nevadí. Dobre, ja sa nazerám. To sa nenazeral veľmi. Za to zaplatil toľko, a ono to... No. Dobre, ja nájdem kolesa. Kto zasmiebe? Sama kde je morený. Stres, kámo. Ani ty by si sa nevyľakal, keby som ti teraz ten jumpscare ako pustil. Ja som chile, ale zvalím gumy. Co ste z neho boxy, kámo? Tak má. Dobre, ja som zase pri tutej, to vôbec mi nepomáha. Hej, počkaj, keď napíšem, hej. Hej. Obdobie ty. No nepíš tam hej a poď. Dobre, nechce počúvať. Ja sa smieme. Chyba nám poslali koleso a ho nevidíme nájsť. Ja som našiel dva. Daj aj ty jednou. Pokúsam sa, ale ja to tu celé podľadávam. Vieš čo, ja budem riskovať, pôjdem pozrieť. Mám to. Dobre. Ja taký opalujem to, on mi už začína úplne jebať. Aj mne. Zavtuj to, dobre je to, čo ferujem, dnes nás operovať, poď. No poď, jak mi to ide. Kde som ja v toaletke? Chceš až tak chodiť do kufu, kamo. To je motor. No dobre, no som došiel na polčiu, ty stále v tom kufu ešte. To stane o tvoje kufeu. Ja už idem naspäť. A toto to bolo. Sme tu hrali už? Áno, za pol hodinu, kámo. Kámo, čo je za straška? Túto hru hodnotím 5 z 10. Tak to je skvelé. 1 z 10, jak to je strašidelné a 5 z 10 konca 3. No dobre. Končko bezo mňa. No dobre, toto video bude u konca. Vidíme sa u ďalšieho, no a čau čau.